Takže dneska je ten deň, kedy film Mickey prišiel do kín, takže sa veľmi teším a poviem vám potom nejakú recenziu. Ja, čo sa týka aj filmu, tak som niektoré autá tam dohodil, hlavne som presvedčil kamaráta z BMW Alpinou, že aby ju tam v podstate dal a veľa iných aut, takže potom si povieme, keď ten film skončí, že ako sa mi páčil. Druhý rad doľava, wow, super. Tak, ideme si to pozrieť. Aktuálne skončil film Mickey, boli sme v kine v Liptovskom Mikuláši. Poviem pravdu, že ten film hodnotím na 100%, bolo to perfektné, krásne zábery, autenticita tých 90. rokov bola úplne perfektná. Všetko to bolo ako má byť a tento film bol rozdelený na dve časti. Prvá časť bola teraz a druhá časť bude potom v januári 2025. Ale poviem pravdu, že všetkých volám do kina, choďte si to pozrieť. Naozaj som mal miestami pocit, ako by som sa ocitol na tej diskotéke z tých 90. rokov a proste všetko tak, ako to naozaj v tom období bolo. Všetci naozaj povinne do kina. Wow, to som buchol aj moc. Na autentickom aute, na autentickom filme. Naozaj stojí to za to. A môžete mi napísať vaše postrehy, ako sa vám páčil ten film a čo by bolo dobré po prípade na takýchto mafiánskych filmoch zmeniť. Ja si myslím, že tvorcovia by mohli nahrať potom aj postupne tie ďalšie časti, ako sú Papajovci, alebo aj o podsvetí z Košic. Hej? Vy viete veľmi dobre, sledovali ste to obdobie, takže tieto časti by boli tiež dobré. Fakt, akože by sa veľmi páčilo. Budem čítať vaše komentáre, napíšte vaše vyjadrenie, že čo na to vy poviete. Takže je to všetko z dnešného dňa, alebo večera, s týmto autom, ktoré je tiež z 90. rokov, Bavorák E34. Idem už domov a normálne som naozaj z toho filmu taký očarený, že mám pocit, ako som naozaj bol v 90. rokoch. Takže čaute, vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahojte.